Vítam ťa pri tejto nahrávke, ktorá ti pomôže upokojiť myseľ, uvoľniť svalové napätie a navodiť prirodzenú únavu, čo povedie k ľahšiemu prechodu do spánku. Pohodlne sa ulož, nájdi si príjemnú polohu a už sa len nechaj príjemne unášať. Nebude to nič namáhavé. Ide len o vytvorenie priestoru, kedy sa tvoje telo a myseľ môžu prirodzene uvoľniť. Jednoducho dovoľ, aby tvoja myseľ pracovala bez tvojho úsilia. Ničomu nebráň, ani nepomáhaj, nechaj všetko len tak voľne plynúť. A tak ako ležíš vo svojej pohodlnej a mäkučkej posteli a prikryvka ťa príjemne hreje, zameraj svoju pozornosť na svoj dých. Nesnaž sa ho nejako ovplyvňovať, dýchaj prirodzene vo svojom vlastnom rytme. A môžeš pomaly zatvoriť svoje oči. Môžeš si predstavovať, ako s každým tvojim výdychom sa z tela uvoľňuje napätie. Teraz sa môžeš uvoľniť a odpútať sa od každodenného zhonu. Cítiť istotu, že všetko, čo sa dnes odohralo, je už minulosť. A teraz si tu len pre seba a oddávaš sa tejto príjemnej prítomnosti. Možno ešte trochu pociťuješ napätie z udalostí, ktoré sa dnes odohrali, a tvoja myseľ je ešte plná myšlienok, ale už v príjemnej istote, že teraz, ako ležíš vo svojej posteli, môžeš sa uvoľniť a dopriať svojmu telu a mysli odpočinok. Nemusíš sa nikam ponáhľať a na začiatok zameraj svoju pozornosť na svoje viečka. Všimni si, ako sa tvoje viečka s každým tvojim výdychom uvoľňujú. S každým tvojim výdychom z nich odchádza napätie. Mysli len na to, ako sa uvoľňujú tvoje viečka. Môžeš tomuto pocitu uvoľnenia dovoliť, aby sa šíril všetkými smermi, tak ako sa šíria imaginárne vlny. Pocit uvoľnenia sa teraz šíri do celej tvojej tvári. S každým tvojim výdychom sa z tváre uvoľňuje napätie viac a viac. Mysli len na to, ako sa uvoľňuje celá tvoja tvár.
Môžeš si všimnúť, ako sa pocit uvoľnenia teraz ďalej šíri do celej hlavy. S každým tvojim výdychom sa uvoľňuje napätie. Mysli len na to, ako sa uvoľňuje tvoja hlava. Celá tvoja hlava je teraz príjemne uvoľnená. A tento pocit uvoľnenia sa šíri do krku a ramien, šíri sa do celých paží s každým tvojim výdychom. Uvoľňuje sa napätie z krku, ramien, napätie sa uvoľňuje z celých paží a rúk s každým tvojim výdychom. Pocit uvoľnenia sa šíri od ramien až do končekov prstov na rukách. Si všimnúť, aký je to pocit uvoľnenia, ktorý sa teraz šíri od krku a ramien celým tvojim telom. S každým tvojim výdychom sa z tvojho tela uvoľňuje napätie. Pocit uvoľnenia sa teraz šíri cez hrudník, brucho, do nôh, až ku končekom prstov na nohách. S každým tvojim výdychom napätie odchádza. Zameraj ešte chvíľu svoju pozornosť na svoje telo. Ak ešte niekde cítiš napätie, vráť sa so svojím vnútorným zrakom na toto miesto a pri výdychu dovoľ, aby sa uvoľnilo všetko napätie aj z tohto miesta. Mysli len na to, ako sa s každým tvojim výdychom tvoje telo uvoľňuje viac a viac s každým výdychom. Celé telo je teraz príjemne uvoľnené a tvoja myseľ sa necháva príjemne unášať.
Teraz, keď si všimneš tento príjemný pocit, môj hlas je menej a menej dôležitý. Uvedomuješ si, ako sa tvoje telo stále viac a viac uvoľňuje a dostáva sa do rovnováhy, do stavu kľudu a vyrovnanosti. Všetko, čo sa dnes odohralo, je už minulosť. Ponáraš sa hlbšie a hlbšie do svojho vnútra, kedy ustupuje vedomý svet reality a ponáraš sa do úžasného sveta snov. A tak, ako sa strieda príliv s odlivom, strieda sa deň s nocou. Strieda sa aj bdenie so spánkom. Zaspávanie je ako zvečernívanie sa. Na oblohe možno pozorovať hviezdy a vonku sa všetko stíši. Je to ako jemné hojdanie na vlnách pokojného oceánu, kde sa cítiš bezpečne a pohodlne. Spánok je ako ponorenie sa do teplého obláčika, ktorý ťa obklopí a poskytne útočisko pred každodenným zhonom. A keď sa tvoja myseľ stíši, zregeneruje sa aj tvoje telo. Počas spánku sa tvoje telo vyrovnáva so všetkým, čo bolo prežité. Tvoja myseľ sa uvoľní a zorganizuje nahromadené informácie prežité počas dňa. Tvoje svaly, bunky, všetky orgány, tkanivá sa regenerujú. Teraz bude pre teba ďaleko ľahšie organizovať tvoje plány a činnosti, pretože umožňuješ tvojmu telu a mysli, aby si odpočinuli a načerpali nové sily. Keď premýšľaš nad tým, čo bolo práve povedané, tvoja myseľ sa necháva príjemne unášať. Cítiš, ako pomaly upadáš do normálneho spánku. Toto zaspávanie prichádza vo vlnách a svojim vlastným tempom prináša pritom veľmi príjemný a upokojujúci pocit. Môžeš počuť, ako ti tvoj vnútorný hlas hovorí, že sa ráno prebudíš s pocitom novej a sviežej energie,
pocítiš vnútorný kľud a vyrovnanosť. Tvoja myseľ bude jasná a osviežená. Akoby vo sne snívaš o tom, že snívaš.